Já si myslím, že tej Čaputovej by trebalo tých utečencov a migrantov doniesť rovno do prezidentskej záhrady. Čo poviete? Alebo nie ani tak do prezidentskej záhrady, ako je rovno domov do Pezinka. Ja si myslím, že nejaké záchytné centrum pre 100 000 migrantov by sa mohlo zriadiť priamo pred jej domov na jej záhrade, alebo keď teda chcete rovno priamo na prezidentskom úrade v hlavnom meste, celá tá záhrada by sa uzavrela, aby sa jej to tam mohlo jednoducho naznášať, a myslím si, že by ona sa celku potešila, pretože by ešte ako zavolala aj Zelenského, aj Pavla, a oni by sa prišli tam samozrejme postarať o tých ľudí, možno by ich začali umývať, možno by ich nejako poumývali v Dunaji, viete. A ja si myslím, že bolo by to vcelku fajn, keby sa Čaputová začala konečne starať o tých migrantov. A ja si myslím, že ona vlastne nemá k tomu ďaleko, pretože jej je ktokoľvek bližší než vlastní slovenskí občania. A sme veľmi radi, že vlastne tá Čaputová končí v úrade prezidenta a že raz a navždy bude minulosťou a že sa zdekuje a odíde zo Slovenska. A verím, že tak spraví aj Naď, že tak spraví aj Matovič. Aj Heger.